12. júla 2016 sa otec obracia na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, kde vysvetľuje situáciu v rodine. Avšak nedostáva sa mu pomoci. Otec nahlásil alkoholizmus u babky, zlé stravovacie návyky a hygienické problémy. 15. decembra 2017 otec podal výpoveď z práce, kde pracoval ako kapitán, aby mohol chrániť a starať sa o svoju dceru. O sa starala jej stará mama a mala problémy s alkoholom, taktiež mala sklony k násilnému správaniu. Naviac, stará mama nie je schopná dobre variť a z tohto dôvodu nie je vhodná osoba, ktorá sa môže o starať. Má problémy so stravovacími návykmi, nakoľko trpí anorexiou a bulímiou. Je to zrejme kvôli tomu, že nie je schopná navariť si a tak sa starať o zdravý životný štýl svojej dcéry. Práve preto Sofia nemá dostatočné hygienické a edukačné návyky, ktoré nespĺňajú základné normy, ktoré potrebuje dieťa v inom veku na formovanie primeraných sociálnych a edukačných štandardov. 19. januára 2017 je vydané súdne rozhodnutie, že môže prespávať vo Viedni u otca 10 dní v mesiaci. Na druhý deň, čo je dievčatko vo Viedni, si otec všimne, že má neobvykle plnú plienku na dievča v jej veku. To otca znepokojí. 23. februára 2017 si otec všimne, že dievčatku nie je dobre. Bere ju do nemocnice, kde jej podajú klistýr a vyprázdňujú ju. Apple like this. So that was for many days, and the same happened yesterday, similar but smaller, but also from 4 days only. Vystrašený otec sa stretáva so slovenskou pediatričkou. Tá potvrdzuje, že matka bola poučená o liečbe, ktorá spočívala v podávaní lieku Dufalac 1 mesiac. ¿Qué comiste hoy día, guatona? What did you eat today? Chocolate. Did you eat fruit? No. You know that banana is not good for constipation? Yes. That's no. She's not constipated. 3. marca 2017 sa otec stretáva s pediatričkou s doktorkou Gabrielou Miškejovou na Slovensku. Informuje sa o priebehu liečby zápchy. Doktorka ukazuje otcovi lekárske záznamy, ktoré potvrdzujú, že matka vedela o dlhodobej zápche, ktorou trpí. Okrem toho vydáva predpis na Dufalac na opätovné začatie liečby. 5. marca sa stalo nasledovné. Ya, vamos. Yes, I have that, but we only use it when she came for you because she wasn't able to pull. Otherwise, she doesn't need to use it. She doesn't need to use it. It's not for if she doesn't have a constipation, she doesn't need to. He was prescribed with a treatment by the doctor. If she would have a problem. No, for a month. It was an instruction. 8. marca 2017 sa znovu vyprázdňuje neúmerne veľa. Z toho dôvodu sa otec rozhodne ju nasledujúci deň vziať do detskej nemocnice vo Viedni, kde ju vyšetrí pediater, ktorý sa špecializuje na túto oblasť. Vykonajú brušné sono s analýzou konečníka a zistí sa, že jej konečník je dvojnásobne zväčšený v porovnaní s jej rovesníkmi. Pediater informuje otca, že dcéra dlhodobo trpí chronickou zápchou. Pediater predpisuje liek Makrogol, ktorý by mala užívať dlhodobo, aby sa neotvorili fekalómy a zmenšila sa veľkosť konečníka. Treba poznamenať, že na Slovensku sa zvykne predpisovať Dufalac, ale vo Viedni jej predpisujú Makrogol, ktorý sa podľa štúdií javí ako lepší liek na liečbu chronických zápch u detí. 10. marca 2017 otec informuje o liečbe vo Viedni pediatričku Gabrielu Miškejovú na Slovensku prostredníctvom e-mailu. Nedostáva odpoveď. Ten istý deň, keď odovzdáva dcéru, matke dáva Makrogol a informuje ju, ako ho má podávať. Avšak matka sa rozhodne podávať dcére Makrogol len 1 týždeň, čím vystavuje dcéru vážnym zdravotným komplikáciám. Okrem toho, podľa matky slovenská pediatrička povedala, že jej nemá podávať Makrogol. And it's 5 grams every 3 times a day for the first 2 days. Can you please just go? We want to go upstairs.
Do you know how serious is what I'm I know, talking but about? do you see what you're doing? Do you 20 know the, minutes do and you you know said the one consequence? sentence. 5 minutes. 11. marca 2017 otec cestuje do Čile na 3 týždne. 15. marca 2017 babka navštívi pediatričku, aby jej poradila, ako má podávať makrogol. 21. marca 2017 babka ide opätovne k pediatričke kvôli problémami so zápchou. Prečo sa musela ísť babka informovať k pediatričke, ako liečiť svoju vnučku? 15. marca 2017 babka navštívi pediatričku, aby jej poradila, ako má podávať makrogol. 21. marca 2017 babka ide opätovne k pediatričke kvôli problémami so zápchou. Prečo sa musela ísť babka informovať k pediatričke, ako liečiť svoju vnučku? Kde bola Luisa, ktorú otec osobne informoval o liečbe od pediatra z Viedne 10. marca? Claudio sa pokúša komunikovať s matkou počas jeho pobytu v Čile, ale tá trvá na komunikácii len prostredníctvom právnikov a nereaguje na otázky týkajúce sa zdravia. 1. apríla 2017 posiela e-mail, kde ho žiada, aby ju nebral k doktorovi, a to bez akéhokoľvek vysvetlenia. Na druhý deň ju vyzdvihuje. I went to a child hospital in Vienna. I don't think they are stupid there. But They you know what gave they're them wrong doing. information. I show them photos of the size what she's pouring. You told them she's They having measure. it 1 year Yes, ongoing. That's yes. not true. That's the problem. You're telling something which is not true. You're lying. Yeah, I'm lying when she's with me. What you don't see, but you Because invent you're your not with her. mind. You're not with her. Is your mom with her? Avšak počas prvej návštevy u pediatričky Máry Jursovej o mesiac neskôr priznáva, že trpí zápchou viac ako rok a pol. Prečo matka tajila od decembra 2015, že dcéra trpí vážnymi problémami s vyprázdňovaním? 5. apríla 2017 otec berie ju do detskej nemocnice vo Viedni, kde jej vykonajú sono. Potvrdzujú, že 4 dni sa nevyprázdnila a znovu jej predpisujú makrogol, ktorý má brať dlhodobo. Doktori žiadajú, aby prišli obidvaja rodičia o 2 až 4 týždne. Matka sa nezúčastňuje na stretnutiach. 6. apríla 2017 matka opätovne klame, keď tvrdí, že jej slovenská pediatrička Gabriela Miškejová pri kontrole povedala, aby zastavila liečbu makrogolom. It was a very bad decision considering the situation of. She was irritated after 1 week of taking it. Her rectum looked like she had a serious invasive aggressive chemical reaction. I spoke to the That's doctor. why the pediatrician said not to take it. Did Miss Kejova check Sofia? Yes, she checked Sophia. Pediatrička Miškejová potvrdzuje mailom z 23. januára 2018, že naposledy vyšetrila ju v decembri 2016 počas preventívnej kontroly k 3 rokom dieťaťa. Prečo matka klamala, že pediatrička Miškejová vyšetrila v apríli 2017? V ten istý deň sa dieťa vyprázdni 2 veľkými guľami. 10. a 11. apríla cez Skype otec vidí, ako matka tlačí na dceru, aby sa vyprázdnila. Your father hurting? Don't hold it. Push. Pushy, pushy. I mean, don't hold it. Push. The fingers will come out. You wanna go push? See hurt? Fifty? Need to push? Push it, but don't hold it. Push it. Push. She's pushing. She shouldn't be pushing. No, and how the poo supposed to come out? Without pushing? She's When you go to the toilet, you don't push? she's pushing up to crying. Not anymore. Yesterday she was pushing and crying. 12. apríla sa otec stretáva so psychologičkou Máriou, ktorá podľa e-mailu avšak tá tvrdí, že ju navštevuje matka, ktorá zisťuje, ako byť lepšou matkou. La madre vino aquí hace como un año y no ni tanto por el tema de Sofía, sino como para recomendar cómo ser buena madre para esta hija. Ella fue un consultante solo para la madre. No, para No, ella quería saber cómo
cómo ser buena madre. Tengo entendido que está en tratamiento. Eso fue lo que nos dio a entender el abogado a través de su carta. Esto ni es dato, tu doporučené postupy. Esto no es un tratamiento, esto ella lo llama oficialmente unos casos de recomendados, es una traducción literal. O sea, son unos recomiendos lo que hay que hacer con No fue lo que escribió el abogado. El abogado nos dijo que está en tratamiento. Empieza a empujar. Snaž sa tlačiť, áno, my tvrdíme, že ona nemá na silu tlačiť veľmi, musí to robiť naozaj tak postupne, aby si neublížila, pretože to s tým recto sa potom zväčšuje a robia sa tam tie problémové zóny. Pushing hard. 16. apríla 2017 otec vyzdvihuje. So she's not following any treatment? No, because she has a soft stool. Tuesday when we were talking, she was pushing hard. So was she having a soft stool that day? Yes, she had a normal one. You know what's important? Yeah. Go to a doctor with yourself because you're not okay. I'm not switching the words. Is this what the interpreter is saying? Go to a doctor with yourself because you are psychologically not okay. You're suffering because of you. 19. apríla 2017 priznáva, že sa nevyprázdnila od stredy 12. apríla 2017. Yes, he had lost reasonable amount, quite a big one, in Wednesday. So it's been a week now. According to doctors everywhere, 1 week with a lot of accumulation inside is the maximum reasonable time to wait. Yes, with the glycerin, try that. If it's not gonna work, then go for that last more option, what you said is enema. Okrem toho odporúča otcovi, aby skákala, čo pomáha na vyprázdňovanie. Otec sa pýta, odkiaľ má matka takéto odporúčania. I think she will pass it finally. It's gonna come out. Hopefully, we'll see. She will finally pull. We'll see, but she shouldn't be doing this. Anyways, regarding... Try to make her jump. Luisa uráža otca a kričí na ňo, že je schizofrenik, úplne chorý, obviňuje ho zo stavu. A on pritom práve naopak brával dceru k pediatrom vo Viedni, aby sa predišlo ďalším črevným komplikáciám. Go to a psychologist yourself because you are sick. Instead of helping your daughter, you are purely sick. She's suffering because of you. Exactly like this, you are trying to prove some diagnosis of which is in your brain. And unfortunately, the child is going to suffer because you having nonsense beliefs which are not based on any truth. You believe something which you're like a schizophrenic. Matka sa podľa otca správala agresívne, nezodpovedne a nedbanlivo, čo sa skončilo operáciou v nemocnici na Kramároch 17. augusta 2017. 20. apríla 2017 otec berie ju do detskej nemocnice vo Viedni, aby ju tam vyšetrili pediatri. Má opäť diagnostikovaný veľký fekalóm. Otec volá matke, aby to povedala doktorke na Slovensku a odporúčila ďalší postup, keďže matka tvrdí, že nie je vhodné, aby dceru liečili dvaja rozdielni doktori. Otec rešpektuje názor matky a čaká na potvrdenie od doktorky Miškejovej. Nakoniec jej vykonajú klystýr vo Viedni a sa vyprázdni obrovským fekalómom. Otec cestuje do Čile od 22. apríla 2017 do júna 2017 a čaká na potvrdenie o trvalom pobyte v Rakúsku. 3. mája 2017 navštívi nemocnicu na Kramároch na základe odporúčania pediatričky Miškejovej, aby sa na ňu pozrel detský chirurg, ktorý sa špecializuje na túto oblasť. Tu jej predpisujú Movicol, čo je ekvivalent Makrogolu v Rakúsku. Pripomíname, že toto je návšteva, kde matka priznáva chirurgičke Jursovej, že trpí zápchou už rok a pol.